brať do príručníka. Áno? Jurov toča. Potom chytiť. Počul si, aký do príručníka to musíš chytiť. Tam, kde je jedlo, to chytáš do príručníka. Co to bude? Majú formu? Či nás bude? No, riebače si odlož. A ona svoj video CZ. Jurek, Juro Sladkička. To je čišlo z toho nejneho, áno? Nevím, koľko to bude. Aby ako... On myslím, aby ten tak na desku nechytal, dobre zralo. Môžeš si dať to na hviezdu? Šmeklo. Spíka. Spíska mi u ktorom. Volám sa aj kontrolu a ukážem, že hlasovanie po určite. No, počkaj. Povedz mi, že to nebudeš dávať na internet, lebo nerozumiem. Ne, nebude to na internete, neboj sa. Predseda by vedel na budúce, jak sa to robí. Čo? No, ty sleduj, dobre? Môžeš aj dvomi rukami, nemusíš jednou. Kľudne. Naopak, ale v tom prípade, dobre? Ne, tam. Už čekám. Juraj, ty si poď bližšie sadnúť. Nech vidíš. Lebo nemal sa tam jasné. Nepicháš, len priložíš. Nebolo by to lepšie, keby si to chytil naopak? Šikovnejšie? Myslím, že áno. No môžeš do pravej ruky, lebo tam budeš mať najväčšiu váhu. Ne, ukáž. Môžem ja? No, Juro.